Na Kysuciach sa Žilinská župa stará o 235 kilometrov ciest 2. a 3. triedy a 150 mostov. Cestári každoročne pracujú na jednotlivých úsekoch a snažia sa tak zlepšovať stav komunikácií. Žilinský župan Juraj Blanár so starostom Radoslavom Ďuroškom otvorili ďalší úsek novozrekonštruovanej cesty v obci Ochodnica od železničnej stanice do obce. Sme dávali dohromady finančné prostriedky, aby sme mohli celý tento úsek upraviť. Podarilo sa nám aj vďaka dobrému hospodáreniu a dnes môžeme konštatovať, že popri tom, čo sme v minulých rokoch urobili nejaký úsek menší, sa nám podarilo dokončiť ďalší úsek, ten najdlhší, to je vyše 3 kilometrov. Cestári s asfaltizáciou začali už minulý rok a dokončiť sa im ju podarilo v novembri 2016. Tak sme uvítali tú novú cestu ako v Ochodnici len preto napríklad, že sa počítalo obecnú kanalizáciu, kanalizácia sa nerobí, tak aspoň tá cesta, ten koberec, aby bol to. Každý šofer uvíta v tejto našej obci. A keď ste išli večer s bicyklom, tak ste nevedeli, do jednej jamy ste vešli, do druhej ste skočili a tak. To bola v katastrofálnom stave, tá cesta. A z roka na rok to bolo horšie a teraz je to na jednotku. Župa investovala do tejto cesty 3. triedy viac ako 191 tisíc eur. Starosta Ochodnice zdôraznil, že skvalitnenie infraštruktúry zlepší podmienky pre obyvateľov a prinesie do obce viac života. Budú sa môcť stavať rodinné domy a v každej tej obci, keď sa vybuduje infraštruktúra, tak viac tých obyvateľov sa prinesie vlastne, viac ako obyvateľov. Len aby sa tu nestala nejaká nehoda, lebo viete, akí sú mladí vodiči, takže toho sa bojím najviac. Ochodnica je ďalšou obcov, v ktorej župa zrenovovala dôležitú prístupovú komunikáciu. Rovnako sa asfaltuje aj v ostatných župných regiónoch.